Jeden deň ako sa práve začína. V tejto časti sa pozrieme na to, ako sa pestuje technické konope, ako ťažko sa takéto konope kosí, ako sa suší a nakoniec si zasúťažite o baličky výrobkov Hembona. Nech sa páči, konopné jeden deň ako sa práve začína. Čauko, ja som Mišo. Čau Mišo, Peťo, z firmy Hembona. Vítaj u nás na našej konopnej farme. Nachádzame sa v okolí Sniny, kde na našich poliach pestujeme technické konope. Podotýkam technické konope, nie marihuanu. Práve to som sa chcel teraz opýtať, že či to je to konope, ktoré z ktorého v Holandsku vieš byť v coffee shope vysmiatý, alebo že či to je technické konope. Hovoríš teraz, že to je technické konope. Je to technické, nemá to nič spoločné s holandským materiálom, ktorý je obohatený od THC. Technická konopa sa líši od marihuany práve tým, že má nízky obsah THC, to znamená 0,2% THC, čo je vlastne dovolená odroda na pestovanie v Európskej únii. Čiže to je nejako vyšľachtené, hej? Už na takto hneď sprvu, že? Áno. V Európskej únii máme povolených pestovať okolo 70 typov odrôd technického konope a v závislosti podľa toho, či pestujeme na semienko, či pestujeme na čaje, ktoré sú vlastne prospešné pre ľudské zdravie. Jasne. Alebo potom na biomasu, to znamená na technické využitie, ako v stavebníctve, alebo v textilnom priemysle. Čo ideme robiť? Ty si tu pripravil nejaký pás, ktorý je z časti to pole už spracované, idem to kosiť? Áno, tvojou úlohou je tento celý pás pokosiť, ale ešte predtým ti to dáme strihať ručne, aby si vedel, aká je to tvrdá a namáhavá práca. Okay. Keď si niekto myslí, že konopné pole je zábava, tak uvidíme, teda uvidíš ty, že to vôbec zábava nie je. Tak nech sa páči, tu máš dres, ano. Aby sme ťa videli v tom poraste. Idem sa obliec a stretneme sa pri traktore. Výborne, čakám ťa tam. Dobre. Tak Mišo, teraz si ukážeme tradičný spôsob. Som pekne oblečený už? Si fešák. Dobre. Toto už ma počúvaj v sebe nejaké, toto je semiačko, z ktorého potom zasadíš tú rastlinku. Toto je vlastne jeden z produktov, tak to môžem Peťo povedať? Áno. To semiačko je jeden z produktov. O, ty si ich nazbieral, ale koľko veľa. Toto sú konopné semiačka. Čiže toto sú konopné semiačka, z ktorých sa podotýkam vyrába aj konopná múka, ktorá je bezlepková, čiže ja celiatik si kúpujem takúto konopnú múku a to vlastne možno kúpujem aj z tvojho pola také niečo. Je to veľmi pravdepodobné. Keď tam píše bio, tak to je potom aj áno. Z nášho poľa. No tak potom som došiel do správnej firmy. Výborne. Toto môžem už takto jesť? Áno. Sa to ešte musí nejako spracovať. To môžeš kľudne si dať. Takto, jak to je. Uh-huh. No a čo ty mi tu? Ja tu vidím nejaké rukavice. Áno, teraz ti ukážem. Ale mne sa páči viacej tento Zetor. K tomu sa dostaneme. Aha, okay. Tak? Áno, kde končí vlastne? Toto je pre teba to zaujímavé. Presne tak. Toto zvyšné sa potom ešte ďalej nejako spracováva? Toto zvyšné nechávame na poli a pokosíme to v druhom kroku. A to je vlastne slama, ale to si vysvetlíme, čo s tou slamou potom budeme robiť. No dobre, tak ma nechaj pracovať. Čo by za to druhý dali pracovať na takomto poli. Ale ešte raz vám všetkých poviem, že naozaj z tohto nebudete mať omamné látky v sebe, pretože to má, ako sme si na začiatku povedali, nízky obsah THC. Dobre, že si dobre zapamätal. No dobré, ale takto to asi dneska už nerobíte, predpokladám. Vieš čo, to by sme tu boli veľmi dlho. Tak lebo postrihať takéto obrovské pole s takýmito obrovskými rastlinami asi ručne by trvalo veľmi dlho. Ja navrhujem, aby si si vyskúšal ten traktor. Super, máme. Poďme na to. V Európskej únii je dovolené pestovať zhruba 70 typov odrôd technického konope. Z technického konope vieme vyrobiť okolo 25 000 produktov. Od celofánu až po dynamit. Konopa sa seje začiatkom mája a počas 120 dní dozrie vlastne do plnej zrelosti. A vtedy je vlastne pripravená na kosbu, na tú žatvu, na spracovanie. Ty máš nejaké špeciálne zariadenie na kosenie, alebo teda zber? Áno. Čo je správne, kosenie alebo zber? Jedno aj druhé je správne. Trošku upresním, o čo ide.
Je to stroj, ktorý sme vyvinuli v spolupráci s jednou francúzskou firmou, ktorá nám dodala komponenty. Je to stroj, ktorý štesáva tie vršky a oholí tú rastlinku ako takú. Jasné. Čiže nám robí dve operácie naraz. Jednak to kosí a štesáva. To je stroj toto. To je stroj. Vydrži predný pohon. Ja spustím stroj. Na koľko si hovoril otáčky? Na 15 tisíc? Tak, áno, tak si drž. Toto je unikátny stroj. Dovolím si povedať, že je jediný v Československu, ktorý skonštruoval môj otec. Aha. A ďalší dvaja inžinieri z Bratislavy. Koľko rokov to tým spestuješ, alebo vaša rodina? Vieš čo, toto je 5. rok. 5. rok. Zavujeme pestovaniu. Druhá malviacej. Doľava? No. Dobre. Však aj tu je, vieš. Tento kraj neberieme? Vieš čo, to sa neoplatí. Tam už sa boli. Hej, ty to už vidíš aj takto okom, hej, že čo je už také, že naozaj, že vysušené neoplatí sa, lebo už to je proste nepoužiteľná tá rastlinka, hej? Áno. A toto tu sa ešte oplatí, áno? Toto je prvá trieda. Prvá trieda. First class. Ale keby ste naozaj cítili tú vôňu, to je niečo neuveriteľné. No poď sa pozrieť, čo si spravil. Jak čo som spravil? Poď, poď. Poď kosím. Ojojoj. Na jednej strane ťa musím pochváliť. Vidíš, toto je skvelá práca, čo si odviedol. To má to vyzerať. Toto je to, čo chceme, hej? Presne toto tak. Toto som si spravil ja? Áno. Fakt? Tento pas si vyrobil ty. Pozri. Dobrá práca. Tak potom super. No ale poď sa teraz pozrieť, čo sa tu stalo. Pozri, všetko sa to tu namotalo. A teraz to musíš nejako vyčistiť. Aha. Teraz je vidno, aká je húževná tá rastlinka, hej? To je pevná. To vlákno je... Ty kokos. Tu si aj skrivil jeden zub, vidíš to? Fakt? To musíme vyklepať. To narovnám. Teraz máme plný big bag. Navrhujem, aby sme ho vymenili. Idem si spustiť rameno dole. To inak zhodou okolností viem. Zdvihnem to? Nie, nechaj, ja to dvihnem. Už mi to nedá ani do ruky, šef. Už budeš iba strihaj ručne od dneska. Idem pripnúť ten druhý big bag. Big bag. No a... Pozrieme sa, čo sa s takýmto pokoseným konopom deje ďalej. V našej firme Hembona pestujeme výlučne francúzske a talianské odrody. Naša firma vyrába v prvom rade bioprodukty v podobe konopných olejov, zastúdená lisovaných. Vyrábame takisto čaje, kozmetiku, krémy, masažné emulzie a dokonca máme výrobky aj pre našich štvornojich miláčikov v podobe konopných vylískov. Nachádzame sa už u teba vo firme, alebo teda v sušiarni, keď to môžem si takto dovoliť povedať. A čo mám teraz ďalej robiť? Ty si mi tu nachystal toto čierne, do ktorého som prvýkrát strihal. Áno, správne. Teraz máme nakosený materiál, surový, vlastne, z poľa. A teraz to musíme rýchlo dať nasytá. Nasytá? Nasytá, usušiť. Usušiť, pretože okay. Materiál musí byť do 2 hodín na sušení. Prečo do 2 hodín, že potom čo sa deje s tým? 2 hodiny to je hraničná doba, kedy po 2 hodinách začne ten materiál degradovať, zaparovať sa. Toto je to atmosférické sušenie? Áno, to je to najekologickejšie sušenie, kde nemusíme pridávať žiadny tepelný zdroj. Tá rastlinka sa tu usuší behom 2 až 3 dní sama prirodzene, krásne na vzduchu. Okay. Áno. Aha. Dôležité je, aby na to nepalilo slnko, preto je tu taký polotieň, polochládok. Jasné. Aby sa tie látky v tej rastlinke úplne zachovali. A ako to ukladám? Iba takto? Ukladáme to asi na vrstvu 5 cm, aby to nebolo veľmi nahrubo. To, čo padá dole, to, čo počujem, to sú už tie semiačka? Áno, to, čo padá dole, presne, to sú už dozreté semiačka. Dobre. A tie sa potom odtiaľto nejako zberajú, hej? Tieto semiačka potom povysávame normálne priemyselným vysávačom. OK. Však áno, veď vlastne
kým sa dostanú nejaké spracovanie, tak predpokladám, že prechádzajú ešte mnohým procesom. Áno, potom to musí ísť na čističku obilia a kontrolujeme vlhkosť dosušenia. Keď nie sú dosušené, musíme ich dávať ešte raz dosušovať. Ale pokosol som dobre, počúvaj. No, ale toto nám presne netreba. Ale toto asi netreba, čo? Tak to môžeme strhnúť. Tu máme krásne čajové listy. Teda listy na čaj, hej? Ja, že z tohto sa dá už priamo vyrábať aj čaj, hej? Z ano, týchto listočkov. Presne. Dobre, takže toto sa teraz bude sušiť 2-3 dní a ideme sa pozrieť teraz na usušený materiál. Áno, môžeme. Poďme na to. CBD produkty sú veľmi žiadané v kozmetickom priemysle a v farma priemysle. Takýto klasický CBD olej ti dokáže pomôcť pri zaspávaní, pri ukľudnení. Konopná masť je veľmi účinná na akné, na psoriázu, na rôzne typy ekzémov. Taká konopná masť má vynikajúce protizápalové účinky na hojenie svalov, kĺbov a šliach. Čo to mám v ruke? Meč to asi není, čo? Že by si ma išiel pasovať za rytiera konope. Vyzerá to ako meč, ale je to tyčový vlhkomer, ktorým meráme vlhkosť. Tak iba? Áno, môžeme tak. Či do ruky to mám chytiť aj? Presnejšie hodnoty ti to dá, keď to chytíš do ruky a to tak trošku obalíš. Podstata je, aby sme sa dostali pod vlhkosť 12%. Dobre, tak teraz sa pozrite, máme pod 8,4%. Teda je súci na finálne balenie do takýchto papierových vriec, kde sa vlastne nezaparuje a udrží si tú stálu vlhkosť. A už keď to máme nabalené, tak tento materiál suchý ide na ďalšie spracovanie, na takzvanú separáciu. Teda čo sa z toho separuje? Dočistenie, kde sa vlastne toto všetko oddelí. Hej? To, čo sa neoddelilo doteraz, tieto okay. Semiačka od listova, od stonky. To sú tie šišky takzvané. Áno. Ale je to tak, či? Je to šiška, dá sa povedať, je to šiška. Není to šiška, ktorú si mnohí myslia, že je. Áno, áno, toto je konopná, technická. Je konopná. Klasická šiška nemá semiačka, táto má, hej. Aha. Koľko takýchto mechov sa vyprodukuje, predpokladám, že asi denne? Čo, ono je ťažko povedať, lebo záleží od hmoty, ktorá je na poli. Či je to hustý porast, riedčí porast. Či sme to dobre zožali, nie je tam zbytočne veľa takýchto burín, dá sa povedať, stebiel. Takže tento materiál ide na separáciu do Rakúska, lebo na Slovensku už žiadnu takú linku separačnú nemáme. Mm-hmm. A už potom finálny materiál ide do Čiech, do laboratórií, kde sa vlastne spracováva, extrahuje sa, ktoré nám vyrábajú vlastne extrakty. Tie extrakty kupujú zahraničné firmy, Švajčiarsko, Francúzsko, Rakúsko a oni z toho vyrábajú kozmetiku. Jasne. Po niektorých skúsenostiach s tými firmami si už nechávame vyrábať aj my vlastnú kozmetiku pod vlastnou značkou. Ak by som mal zhodnotiť tvoj dnešný výkon, Mišo, tak odhliadnúc od toho, že ten traktor si nám tam skoro pokazil, myslím, že ten sušiací proces ti išiel oveľa lepšie, balenie ti vyšlo úplne perfektne a myslím, že v budúcnosti by si sa vedel uplatniť aj na našej farme. Máme za sebou ďalší diel jeden deň ako dnes, ako pestovateľ takéhoto technického konope. Vidíte, že kým sa takéto konope dopestujú a kým sa z toho vyrobia nejaké výrobky, je za tým kus práce. Spúšťam pre vás aj súťaž na mojom Instagrame. Súťažná otázka znie, aké typy konope pestuje firma Hembona tu u nás na Slovensku. Správne odpovede píšte dole do komentu. Ďakujem, že ste to pozerali. Majte sa krásne. Čauko.